Kto by to bol na ňo povedal? Najprv zbiera byliny, potom mieša masť a teraz toto. Že sa ňámbi. Emilko, Emilko, kým nepríde Luka a nevypne to, radšej nič nehovor. Nikdy nevieš, čo to má nahráte. Jasne, tak ja neviem, ale ja som s ním o našich veciach dlho nehovoril. No, a ty? Ja ani nepamätám. Čo ja som mu nepovedal ani o tých lúzovkách? Ja som mu nehovoril ani o našich legálnych obchodoch. Tak potom neviem, odkiaľ on to mohol vedieť. Jaj, no, čaute, majstri. Čo mám vypnúť? MP3, no tak to som už dlho nevidel. MP3, svina jedna. Hej, a kedy naposledy? Neviem, asi pred 5 rokmi, no však mali ju každý. Čože? To by mali toto doma? No jasné, ako si vtedy chcel počúvať hudbu. My sme to doma potom nahrali a dávali sme to von a sme frajeli s tým. Počkaj, to... Dá sa s tým nahrať aj niečo iné ako hudba? Nie, to ťažko, lebo nemá to mikrofón. Jak nemá mikrofón? Ale keby si chcel nahrať napríklad, čo sa rozprávame, my traja, to by sa dalo, nie? Nie, to veľmi ťažko. Ale to je ako a tieto dierky, to je čo? Nie, to je dierka na slúchadla. Čak, vy ste si mysleli, že čo to je? Ploštica?